Spomínam si, keď vojna skončila, na všetkých vežiach sveta zazvonili zvony, ktoré oznamovali celému svetu, že skončila sa tá druhá najhroznejšia vojna na svete. Nemusím ti povedať tú neopísateľnú radosť, ktorú ľudia prejavovali, keď vyšli z úkrytov, z pivníc a objímali sa od radosti, že túto hrôzu prežili. Žiaľ, postupom rokov sa táto všetko vytráca, no a vidíme, že už niektoré tie spomienky tak zapadli akoby do zabudnutia a už nejak sa tlačí nová ideológia, ktorá sa snaží presviečať ľudí, že teda to tak nebolo, ako bolo, ale my, ktorí ešte pamätáme tie hrôzy a bojovali sme v druhej svetovej vojne, v Slovenskom národnom povstaní, s vašimi otcami, s vašimi starcami. Spomíname, ako bolo. Spomíname na ťažké doby, ako to sme stávali ráno v zákopoch. Obavou. Koľky prežijeme z nás do večera, koľky z nás dožijeme rána. Veď Nemci útočili vodne v noci a bola ich presila, veď to boli elitné oddiely SS, ktoré na nás útočili. A predstav si, predsa sme to Slovenské národné povstanie 2 mesiace na všetkých frontoch udržali a 5 mesiacov to najťažšie v horách. Takže na toto by sa nemalo zabúdať. Ja mám spomienku, za Slovenského národného povstania som bol u partizánskej skupiny Dolina na Španej doline, kde boli velitelia kapitán Jozef Prístach a kapitán Jano Morvaj, prísni ľudia. No a naša skupina bojovala pri Veľkých Bieliciach, na Veľkom poli, pri Kremnici a najviac tu na Turci. Aj tam nás aj hodne padlo. Spomínam si, dobrí ľudia, dobrí chlapci, bojovníci, padli za toto všetko, aby sme sa my mali dobre. Veď keď sa podívame na odkaz Slovenského národného povstania, pozrite sa, keď vojna skončila, 75 rokov žijeme v miery. Môžeme v miery pracovať, vzdelávať sa, učiť sa môžeme v miery. Veď toto je velikánska minca pre nás všetkých ľudí, že plníme odkaz Slovenského národného povstania. Takže Vládko, ty ako priamy účastník týchto ťažkých bojov, dožil si sa dňa víťazstva. Ako na teba dolieha práve to, že sa dnes tak často, alebo stále častejšie objavujú revízie toho, ako to v skutočnosti bolo? Pozri sa, keď zoberieme len oslobodenie našeho Slovenska. Slovensko oslobodil 4. ukrajinský front slávnej Červenej armády, rumunskej armády a prvý československý armádny zbor pod velením armádneho generála Ludvíka Svobodu. Zoberme si ako dôkaz Dukla. Však keď sa bojovalo o Duklu, koľko tam našich bojovníkov padlo. A zoberme o všetky mestá, keď sa bojovalo. Všade sú pamätníky, však máme veľký cintorín vo Zvolene, hrdinov Červenej armády, hrdinov rumunskej armády, ktorí tu položili životy za naše oslobodenie. To sa nedá vygumovať, to je skutočnosť toto. No a práve nerad počúvam také všelijaké správy, ktoré sa snažia prekrútiť túto skutočnosť. Kritizujem niektorých práve redaktorov časopisov a tiež aj v médiách. Mali by sa niektorí historici poučiť z minulosti. Škoda, že nežili v tej dobe, aby na vlastnej koži boli toto všetko podstúpili. Možno by ináč teraz hovorili. Áno, toto sú veľmi silné slova priameho účastníka, predovšetkým ako odkaz pre mladú generáciu. Ale úloha sovietskeho vojaka ako osloboditeľa Európy je v dnešných dňoch revidovaná v mnohých európskych krajinách. Akú úlohu zohrala sovietská armáda pri oslobodzovaní práve našej krajiny a aj pri pomoci Slovenskému národnému povstaniu? Áno. Môžeš povedať, že si vďačný sovietským vojakom? Veľmi sme vďační. A všetci starci, ktorí ešte žijeme, pamätáme, ako sme očakávali pomoc Červenej armády
za Slovenského národného povstania. Vodne v noci pristávali lietadla tu na susednom letisku Sliač Triduby, ktoré nám pomáhali, privážali nám zbranie a prvú časť Československej paradezantnej brigády, ktorá tu bojovala na Jalnej. Ďalej v horách my sme mali ešte to šťastie na Starohorskej oblasti, že boli tam pracovníci Slobodného vysielača Banská Bystrica, ktorí vydávali periodicky taký časopis, bola to dvojstránka. Oni odpočúvali rozhlas Kyjev. Tá pracovníčka rozhlasu vedela rusky, tak mali tam rozmovací stroj. Vydali 30 čísiel po 1000 kusov, aby sme vedeli, kde je front. Dokedy tí ľudia ešte budú trpieť v horách. Áno, ako sa k nám blíži sloboda. Toto treba, aby tí ľudia vedeli, že v horách nebolo to len tak jednoduché. Veď tam boli aj matky s deťmi. Boli tam v zemliankách, v bunkroch a čakali každý deň osloboditeľov, ktorí prišli. A toto sa nedá vymazať z histórie. Veľmi pekne ti, Vladko, ďakujem za dnešný rozhovor. Chcel by som ešte povedať, že Vladko Strmeň je z rodiny, ktorej počas Slovenského národného povstania bol spálený ich rodinný dom. Bol ranený počas bojov a je naozaj veľmi dôležité, aby odkazy týchto ľudí, priamych účastníkov, sme natrvalo zachovali v našej pamäti, aby sme nezabudli, že tie tisíce ľudských životov, nielen slovenských, ale aj cudzích vojakov, predovšetkým rumunských a sovietských, ktoré boli obetované pre náš život v miery, slobode a v demokracii, si zaslúžia, aby sme na nich nezabudli. Ďakujem ti. Dobrý názor máš a pripájam sa aj k veľkému ďakovaniu a česť a sláva všetkým červenoarmiecom, všetkým osloboditeľom rumunskej armády, osloboditeľom prvého Československého armádneho zboru a skláňam sa nad ich životmi, ktoré položili v bojoch za naše oslobodenie. Ešte raz ďakujem ti veľmi pekne, prajem ti ešte dobré zdravie počas dlhých rokov